Čože? Díky, Ešte mládež. Áno, možno veď. Idem s tobou. Víťazný gól v zápase, ako si ho videl ty z toho pohľadu na tom mladé? Tak išlo o jednoduchú situáciu, z dola sme si to nahrali, prišlo to k obrancovi, ja som bol pred bránou a videl som, jak nahadzuje tu pred bránu, tak som dal do toho hokejku a trošku so šťastím to zmenilo smer a padlo to do brány. Nakoniec to bol game-winning goal, takže určite som rád. Ako si vyjíždíš vašu hru ako mužstvo, hráte trošku uľahčenie, taký ľahko hráte, pekné kombinácie, rýchlo veľmi, ako to ty vidíš? Takto sme hrali celú sezónu a nám to vyhovuje takto hrať, takže keď naháňame puky, tak to nie je naše mužstvo, to nie sme my, hráme potom nie dobre, takže keď hráme s pukom, je to moc lepšie a aj keď fakt na tom ľade to veľmi skáče teraz, jak sa tu mení tie koncerty s tým hokejom, takže nie je to úplne najideálnejšie, ale nič sa nedá robiť, vyhrali sme na ten dôležité. Už si ty zažil, že ste hrali back-to-back games v play-off? Už sa mi to raz stalo, neviem presne v ktorom roku, ale si pamätám, že áno. Myslím, že je to nejaká špeciálna príprava na to pre ďalší game? Tak tam ide hlavne o ten oddych, že hneď po zápase treba proste ísť domov, oddychovať a vlastne nemáme ani tréningy, nič momentálne. Takže v podstate je oddych a pripraviť sa na nový zápas. Díky.